Takže čaute, ja som Zumo, som z freelancerovej skupiny POC Crew z Prešova. A toto je môj kolega. Nazdar, ja som Vlado a vlastne týmto videom by sme vám chceli priblížiť našu súťaž. Táto súťaž je určená pre širokú verejnosť a prvou podmienkou je, že musíš dať like na našu stránku tuto. Druhá podmienka, veľmi podstatná podmienka, je zaslať vašu fotku na náš e-mail S vašim menom. a fotka má byť najadrenalinovejšia, najextrémnejšia. Následne ju pridáme cez náš facebookový profil a vyhrá fotka s najvyšším počtom lajkov a hrá sa o túto slešnú, Peknú slečnu. vlastne tričko. Hrajme do konca mája, takže ďakujeme za pozornosť. A takisto ďakujeme našej modelke. A tričko je hre. POC Crew Prešov @gmail.com. Tu. Takže hrá sa do tohto dátumu. Okay, Ďakujeme aj modelke za